Dámy a páni, nezabudnite, že 1. septembra zahájujeme epický livestream. Livestream Šandy vs. Český herec Jiří Madl. 1. september začína od 13. končí o 14. Dámy a páni, na konci vyžrebíme výhercu, ktorý získa Mystery Box. Viac info v novom videjku. Už brzy. OK, dámy a páni, nachádzame sa v tejto hre. I think, neviem po anglicky, takže to nevadí. OK. Nedá sa tu utekať, dámy a páni, to neviem prečo. Ale sú tu dvere, ktoré údajne sa nedajú otvoriť. Neviem prečo táto hra má takúto zlú senzitivitu. Ale OK. Sú to dvere, dámy a páni, uvidíme. Ináč, sorry. Ešte raz. Volám sa Šandy, dámy a páni, ideme na to. Daj tu like, daj tu odber. Ľudia, neviem, kde idem, takže idem do neznáma. OK, tu je stena. Tam je asi míska, dámy a páni. Naučiť. Takže Ečko. OK, a máme to dať, dámy a páni, u garážových dverí. OK, už nám to svieti na zeleno. Dámy a páni, neviem, kde to mám dať. Aha. To už není dobré, dámy a páni. Food Group. OK. The dog food in hint black room. So press to remember. Is not real. Veď to klikám. OK, je ráno. A my ideme, dámy a páni, dať psovi jedlo. Aha. Takže OK. Ideme nakrmiť našho psa. Well back into the house. OK, mám sa vrátiť domov. A neviem teraz, dáme pani, že či toto je môj dom, alebo toto tu. Akože respektívne v tejto hre, dáme pani. Nie. Dámy a páni, toto je celá hra. Ak sa ti videjko páčilo, zanechaj tu like, zanechaj tu odber, zanechaj tu komentár. Teším sa na teba 1. septembra, kde budem robiť že s českým hercom Jiří Madl, takže poď tam a možno sa na teba ukáže šťastie a vyhraješ Mystery Box, takže čau, daj odber.